Hej, aký je plán, šéfe? Na čo máte tie parohy? Môžem obchýtkať tú vašu palicu? Tie veci vaše uši alebo vlasy? Vôbec nevím. Alastor, aké potešenie ťa z nás stretnúť, starý priateľ. Kto je to, šéfe? Máme ho pre vás mlátiť, alebo... Iba stojte, keď sú vám žltky milé. Zdravím, Zestiel. Ó, Pane Bože! No, počasie je pekné. Keď sa mi dostaneš pod ruky, tak Pane Bože, pomoc! No tedy po obede možno bude všetky Pane Bože, to je moc! Keď s ním budeš šťastie stáť, krik mojej duši lichotí. A čo však ty? Už je to veľmi dlho, čo som nás poctil svojou prítomnosťou. To je Zestiel. Príbehy hovoria, že si bol uchvátený svätými. Len som si urobil menšie zaslúžené voľníčko. Chápeš? Trošku napätie nezaškodí. Lebo hovorí sa zapletou s tou princeznou a s tými fantazívnymi výlevami. Povedz, aby sa zapletol do takýchto pošetilstv. Ale môžete hádať. Rád si poslúchnem vaše teórie. Alastor, si najmocnejší z Overlordov. A tvoje objavenie to je väčšia hádanka ako to, prečo sme tu všetci. Počuť to o niekoho mocného, ako ste vy, je pre mňa veľký kompliment. Nie, pre vás mám veľmi dôležitú úlohu. Chráňte vstup, dokedy sa nevrátim. O nie, hore je Frank. My máme mlyná?